aj spievanie v kuchyni. Prišla som z kuchyne zaspievať. Z kuchyne? Vás môže posunúť ďalej. Teďko vypadá to rôzne ako ustrašený koťátko. To bolo moc hezký. Madonna trochu inak. Porotu nepotešila. Vy za chvíličku poletíte. Ale potom to prišlo. Ahoj. Oh, look into my eyes. Dívej se do mých očí. Oh. Co je to tamhle? Česko-Slovensko má talent. V sobotu o 20:35 na Jojke.